Ako neprísť o rezervačnú zálohu na byt? Stretávame sa s tým, že klienti majú obavu, že po podpísaní rezervačnej zmluvy prídu o rezervačný poplatok, lebo im banka nakoniec úver neschváli. Preto je dôležité ešte pred začatím hľadania nehnuteľnosti zistiť, aký je váš finančný limit a teda akú výšku hypotéky vám banka schváli. Banka alebo finančný sprostredkovateľ v tomto kroku vypočíta maximálnu hypotéku na základe vašich príjmov, veku a rodinnej situácie. Ešte pred výberom nehnuteľnosti si môžete nasimulovať rôzne výšky hypotéky v rámci vášho limitu a zistiť, akú by ste mali v jednotlivých bankách úrokovú sadzbu a splátku. Tento výpočet je čisto informatívny a neznamená, že máte schválenú hypotéku. Schválenie hypotéky sa realizuje až pre konkrétnu nehnuteľnosť. Alternatívou je schválenie hypotéky na nešpecifikovanú nehnuteľnosť. Ak je nehnuteľnosť vo vašom vopred prezistenom finančnom limite, ak vám vie realitný maklér či vlastník zodpovedať všetky otázky o nehnuteľnosti, ak bola v minulosti už založená v banke a ideálne, ak poznáte jej približnú znaleckú hodnotu, tak sa nemusíte báť rezervačnú zmluvu podpísať.